OK, čaute ľudia, a máme tu také maličké videjko, viem, že som vám povedal, že bude taký špeciál, vyjde to, hej, dneska, a toto videjko bude o Robloxe za 1 Robuxík, hej, budeme kupovať admin veci, hej, všetko admin. Takže nebudem to zdržiavať a môžeme ísť na to. OK, tu už máme admin. 1 Robux, mám 8 Robuxov. Kupujem. Dobre. Kupovo. Hotovo. Kúpené. Teraz tu máme takéto. A tu už mám všetko. No, to bolo dobré. Tak. My tu máme všetko takéto. Hej. Toto tu všetko máme. Áno, aj toto máme. Unlocked. OK. Mám akože všetko? Nie. Ja chcem zakomulať ban. Počkaj, nedá sa tu zakomulať ban. Nie. Ale viem, že idem lietať. No, a lietam. Si, to je dobré. OK. A už lietam. Dobré. Jem dole. Tak. Si. OK. Tak. Dobre. Potom tu máme ešte ďalej takéto, bla bla bla. My ideme tu hore. Dáme si invisible. Tak. A už ma nevidíte. Pretože som si dal neviditeľnosť. Počkaj, som tam voda. Tak, OK. Tak, dobre. Takže chcel som vám toto také maličké videjko urobiť, hej, že za 1 Robux som si kúpil všetko admin veci. A teda dajte tu určite sledovať a ja budem rád, keď vlastne mi dáte to sledovať, hej. A keď budeme tu mať 30 sledovateľov, tak urobím edit, hej. Urobím edit, ale to sa ešte nechajte prekvapiť, že aký edit urobím. Takže, keď tu bude 30 sledovateľov, tak urobím edit, hej. Ale to nechám vás prekvapiť. Takže ja už dám, že na meno budete vidieť. Tak, toto bolo také maličké, hej. Ešte budeme mať Laser Ace. No, 700 Robuxov nemám. Takže nič. Takže toto. OK. Takže dúfam, že toto videjko sa maličké nám páčilo. Dajte tu určite sledovať. A ja sa s vami učím. A zatiaľ. Čau, čau.